Ahojte, ambiciozní podnikatelia a ambiciozní e-shopári a vítajte pri ďalšom podcaste zo série eShop Toolkit. A dnes tu mám dvoch hostí, Juraja Tobáka, ktorý je partner v TPA Slovakia. Vítaj u nás. Ďakujem pekne, pozdravujem. A Martina Dubeňa, ktorý je zase founder OneTribe Advisory, takže vítaj u nás tiež. Ďakujem, Ivan. Čiže začneme na úvod, mám tu pripravenú základnú otázku, aby ste sa vedeli jednoducho predstaviť, že čo robíte. Čiže čím sa zaoberáte, čomu sa venujete a možno prečo by vás práve e-shopy mali potrebovať? Juraj, začni. Ďakujem. Takže my sa zaoberáme primárne účtovníctvom pre e-shopy, ale nerobíme ho tým štandardným spôsobom, na ktorý sú asi všetci zvyknutí, ale snažíme sa zdigitalizovať komplet všetky vstupy, ponapájať ich do jedného zdroja, do ERPčka, ktorý využívame, čo je Abra Flexi. Následne veľmi efektívne pomocou API dostávať tie zdroje, spracovávať ich a potom ich posielať do nejakých reportingových nástrojov, kde vlastne práve spolupracujeme s Martinom a tým pádom poskytujeme na základe toho reportingu spoločnostiam rady, ako lepšie riadiť tú spoločnosť, ako byť efektívnejší, ako byť ziskovejší. OK. A možno keby sa spýtam, že pre ktorý ten biznis ste tak vhodný, hej? Že je to už nejaký taký začínajúci biznis, alebo že už musí mať nejaký obrad a musí mať nejakú veľkosť? Ideálne v podstate pre každý biznis, ale my čo odporúčame, podľa veľkosti, ale my čo odporúčame je dobré ako keby najprv si otestovať, či vôbec ten produkt, market fit je tam, či ten vlastne e-shop je schopný raz generovať, či je tam vlastne záujem na trhu. A keď sa mu to potvrdí behom, dajme tomu prvého roka, že OK, nejakým spôsobom zaujal ten trh, tak potom je dobre, keď nás kontaktuje a vlastne keď začneme spolupracovať. Ale čo sa týka výnosov, možno, že od tých, dajme tomu, 300 000 eur ročne, to je ten taký obrad, kde už ako keby si nás vie aj dovoliť a vlastne už potom veľmi pomáhame tým e-shopom, aby vyrastli na miliónové. Rozumiem. Martin, z tvojej strany v jednoduchosti povedz, čomu sa ty venuješ? Ďakujem. My sa vo OneTribe venujeme práve tomu, aby sme týmto finančným číslam dávali zmysel z pohľadu riadenia spoločnosti a riadenia, čo týka nielen ako rastu biznisového, ale hlavne aby to bol profitabilný rast, ktorý vedie aj k jasnému cashflowu. Čiže práve my pracujeme od tej úrovne, kde Juraj tie dáta natiahne do tých účtovných systémov a kvalitne spracujeme, nad tým potom vieme spraviť robustné ako manažerské rozhranie a reportingové prostredie, kde firmy vidia nie len svoje výsledky, ale práve vedia ich optimalizovať nejakým spôsobom. Hej. A väčšinou to je takým spôsobom, že nie len aj účtovné čísla rozoberáme, ale práve napájame riadenie skladov, efektivitu, obratkovosť, čiže pre e-commerce je naozaj nástroj, kde vedia v podstate live vidieť taký dennodenný život toho biznisu. A opäť otázka pre aký typ biznisu, hej? Že už pre začínajúce, alebo tiež už musí mať nejakú úroveň a už musí rozbehnúť nejaký obrat? Ako z našej skúsenosti v podstate je to niečo, čo ja by som riešil od začiatku, ale nie od začiatku je potrebné pracovať s niekým, kto je akože viac takýto technologický ako sme my, ako takéto monitorovanie je možno sa nastaviť aj doma. Hej, ale samozrejme, ako náhle nejaká tá komplexita biznisu vstupuje, tak je to náročnejšie a náročnejšie a je to viacero systémov niekedy. Takže ako ja to vidím tak, že ako náhle je to multimarket, hej, alebo viacero platformiem, na ktorých sa predáva, alebo viacero typov tovarov, tak od takého 1 milióna do viacej, vyššie by som povedal. Tradične je to vždycky, že nás oslovia spoločnosti, ktoré už majú 2-3 trhy a majú problém tieto dáta live vyhodnocovať, hej, a potrebujú s tým pomôcť. Rozumiem. Takže v jednoduchosti povedané, Juraj sa stará o to, aby boli dáta účtovné v poriadku a Martin sa stará o to, aby tie dáta boli dobre vizualizované, rozumne zobrazované a teda na základe nich sa robili kvalitné rozhodnutia. Presne tak. Áno. No a teraz poďme k tomu. Vysvetlili sme si, čomu sa venujete a teraz veľa e-shopov zase svoje čísla nejakým spôsobom nepozná, netrekuje, nevenuje sa im do detailu. Účtovné dáta vidia možno raz za pár mesiacov, hej, pri najhoršom raz ročne, keď ich účtovník spracuje. A veľa e-shopárov sa orientuje na dáta z marketingu. Kde si teda myslíš, alebo teda, že prečo si myslíš, že nevenujú tak finančným dátam takúto pozornosť? Tak ten hlavný dôvod je ten, že vlastne ich súčasní providery, či už je to interné účtovníctvo, alebo to majú niekde outsourcované, nespracovajú dáta ako v reálnom čase. Čiže potom tým pádom si vlastne tie e-shopári spravia rôzne workaroundy, kde vlastne si začnú tie dáta zbierať po svojom sami, začnú si ich dávať dokopy z rôznych zdrojov
A tam je vlastne ale často problém, že tie dáta potom majú nepresné, nemajú ich kompletné a často majú optimistickejší pohľad na svoje podnikanie, ako v realite je. Čiže ono tu bolo také, že zariadili sa, lebo tu bola znúdzecnosť. Nebolo riešenie na trhu, tak vlastne sa zariadili. My práve v časoch, keď som pôsobil ako finančný riaditeľ v Jimbeame, tak vlastne tam som pochopil, ako ten e-shop musí fungovať, ako tie dáta je potrebné získavať a vlastne ako riadiť ten e-shop na základe čísel. Tak vlastne tam som pracoval na tom, aby sa tie dáta nalievali do toho účtovného systému. A v podstate účtovníci s nimi pracovali v momente vzniku dokladu. Hej. Čiže nečaká sa ako keby mesiac a pol na to, aby som proste dostal, alebo mesiac, aby som sa dostal k dokladom a začal ich spracovávať. Ale v podstate iní účtovníci, keď začínajú spracovávať tie čísla alebo tie doklady, tak my už vlastne kompletizujeme účtovníctvo a už riešime len nejaké možno, že anomálie, nedostatky, nejaké vysvetlenia a podobne. Rozumiem. Martin, prečo si myslíš, že e-shopy nechcú takto vidieť úplne tie čísla a možno sa im takto do hĺbky nevenujú? Ja by som povedal presne to, čo Juraj spomenul, že väčšinou na to účtovníctvo, ktoré je na Slovensku primárne pre nejaké daňové účely, sa nevieš spoľahnúť, pretože nie je live, nemáš tam tie dáta, tak zbytočne by sa na to spoliehal. A tiež zároveň majú kopec ďalších problémov, akože biznisových, ktoré ako riešia, ktoré sú samozrejme primárne v tom bode, keď sa rozbiehajú a nemajú na to čas. Hej. Akože tie koncepty, ktoré tu spomíname, ktoré Juraj spomína, to nie sú nejaké nové veci, to sú veci, ako sa veľké korporácie riadia dennodenne, tak aby boli schopné fungovať. Hej. Ten rozdiel je v tom, že my sa snažíme takýto best practice priniesť práve pre tie menšie biznisy, aby neboli prekvapené v bode, kde majú expandovať, rásť, teda, že im to nefunguje, rozbieha sa, nevedia, čo sa deje. Hej. Že podľa mňa je správne s malou pracnosťou tieto základné pravidlá nastaviť na začiatku, aby potom v podstate vedeli podstatne rýchlejšie sa škálovať a vedeli, čo sa tam deje, hej. Jasné. A ešte by som doplnil možno jednu vec, že v podstate na trhu sú dostupné účtovné napríklad softvery alebo rôzne technológie, ktoré sú pomerne legacy a oni sú schopné ako keby poskytovať tieto informácie online, ale stojí to kvantum peňazí. Ale práve vďaka tomu, že my používame veľmi efektívne tie technológie, aj nové technológie, tak vlastne vieme to poskytnúť za zlomok ceny. Čiže možno, že aj tie e-shopári ako mali záujem to riešiť, ale keď si urobili nejaký prehľad trhu, zistili nejaké cenové ponuky, tak je to extrémne drahé. A vlastne my máme ako riešenia, ktoré sú fakt, že za desatiny tých drahých riešení. Tu sa teraz e-shopári môžu dozvedieť esenciu tohoto podcastu, hej? Že ten e-shop toolkit. Že vidíte, že spájanie sa s rôznymi partnermi a firmami, ktoré si prešli, pekne si to pomenoval, hej, že z takýchto korporátnych riešení, kde toto je že úplne basic vec, zaužívaná, je tam ten real-time tracking dát extrémne dôležitý, tak vy vlastne prichádzate z takéhoto prostredia, kde to viete vyextrahovať to, čo by skutočne ten podnikateľ mal vidieť a potreboval a nemusí sám on si prechádzať týmto všetkým a objavovať to koleso. Vy prichádzate s tým, že takto by to koleso malo vyzerať, potrebuješ takéto koleso, takýmto spôsobom sa naň pozerať a nie toto všetko okolo toho, čo môžeš získať, lebo tie dáta, tie nástroje môžu byť aj, hej, ako si povedal, že extrémne drahé. Keď sa teraz dostaneme k nejakým konkrétnostiam, tak Juraj, možno z tvojej skúsenosti, že kde e-shopári prichádzajú o najviac peňazí? Tak kde prichádzajú o najviac peňazí, je tam viacero akože tých oblastí, ale často je to o tom, že neefektívne míňajú tie svoje zdroje, ktoré majú. Čiže napríklad vyhodnocujú si na základe svojich dashboardov marketingový spend. Ale robia bežné chyby, že nenalievajú ako keby aktuálne skladové ceny svojich zásob. Tým pádom aj keď pustia nejaké automatizované kampane, tak vlastne tie bežia na základe nesprávne vypočítaných skladových cien a tým pádom marží. A tým pádom sa môže zdať, že a vlastne tá automatizovaná kampaň nalieva a podporuje produkty, ktoré vlastne vyzerajú, že sú ziskové, ale v realite nie sú ziskové. A tým pádom ako keby vedia spáliť akože obrovské budžety napríklad na marketingu, ale nebolo to potrebné, alebo trebalo to páliť ináč. Je to jeden príklad. Ale v podstate tých príkladov je akože kopec ďalších, hlavne keď napríklad expandujú na zahraničné trhy, draho menia vlastne cudzie meny, majú drahé platobné brány, napríklad kde na lokálny trh napríklad nepotrebujú takú drahú platobnú bránu. V podstate ja by som povedal, že asi najlepšie je vytiahnuť si celú hlavnú knihu alebo zoznam všetkých nákladov a každý jeden si prejsť a povedať si, že či vlastne toto je jediné riešenie, ako viem vynaložiť tie peniaze a či by som s tým nemal niečo robiť.
Martin, z tvojho pohľadu, kde prichádzajú peniaze takto biznisy? U nás, ako čo vlastne vidíme, že ten ďalší level po tom, čo Juraj spomenul, po tomto finančno-nákladovom technickom, akože začína byť také trochu biznisová oblasť, hej, že väčšina tých ako e-shopov, ktoré ako stretávame a naši zákazníkov veľmi neefektívne pracujú so skladmi a s kapitálom, ktorý je v rámci skladov naviazaný, hej, že ľudia majú tendenciu nejakým spôsobom proste nakupovať, predávať veci podľa toho, čo ide, hej, a sústredovať sa, či majú dobrú profitabilitu z toho, čo predajú. A pritom nesledujú, že sa im tam hromadí materiál, ktorý v podstate sa nepredáva, ktorý keby akože prirodzene nejako odpisujem v čase alebo predávam so zľavou, tak by mi narušil tú profitabilitu, hej. A veľa e-shopov oceňuje sklady metodou B, kde v podstate len nakupujú a nemajú priebežný vývoj spotreby, hej, čo je veľká chyba, pretože nevedia priebežne sledovať tú profitabilitu a práve aj výkon a ocenenie toho skladu, hej. A najväčší problém je práve to, že veľa dokonca aj z takých väčších e-shopov historicky na Slovensku sa stalo práve to, že mali super profitabilitu, super ako produktový rast, ale zrazu proste akože z toho miliónového alebo 6 miliónového objemu skladu 5 miliónov tam bolo zásob, ktoré sa nehýbali a ktoré zrazu proste bolo treba predať so stratou a je problém, hej? Ale ten problém nevidíš, pokiaľ sa tam nedostaneš do tých 5 rokov. Takže u nás vždycky, čo sa vlastne deje potom, že v nejakom štádiu sa dostávame práve na kalkulácii obrátky zásob na úrovni jednotlivých tovarov na základe historického vývoja predaja s nejakým odhadom sezonality. A toto sú už také technológie, alebo koncepty, ktoré sú relatívne dosť náročné zexekuovať dennodenne v Exceli, hej? A to je práve to, čo proste sa snažíme tým spoločnosťam priniesť, aby vedeli ten biznis riadiť dennodenne aj s nejakým tým výhľadom do budúcnosti. Ďalšia vec je, že vlastne ak nemáš tie správne dáta z tých primárnych dokladov a v účtovníctve, tak vlastne máš problém to zanalizovať poriadne. To je presne. A to, čo sa bežne stáva, je to, že ako dojdú akože e-shopári za účtovníkmi a tým povedia, že môžete to účtovať Ačkom, hej, ale bude to drahšie o 200 €. Oni teraz povedia, nie, to nepotrebujem, hej. Pričom to je ako základný element, hej, že pokiaľ toto nemáš v účtovníctve alebo niekde, tak nemôžeš fungovať, hej. Ale to sú také tie zvyklosti na Slovensku, že toto je, vždy to bolo odsúvané na nejakú druhú koľaj, pretože práve akože riešime biznisové veci a marketing spendy a všetko ostatné, ale pritom ako ty nevieš riadiť základne ten biznis, hej. Čiže riadím ho tak naslepo v podstate. Akože 90% riadenia e-shopu je o tom, že vieš, čo máš na sklade, ak sa to predáva. Áno, a keď tomu ešte doplním, tak si zoberte, že obrovské množstvo vyhodnocuje prísam fakt len marketingové dáta, hej? Čiže venujú sa iba performanceu, či tie kampane majú zmysel, nemajú zmysel, či prinášajú výnos, neprinášajú výnos. A veľmi málo e-shopárov sa venuje tomu, že aké presne dáta sú na vstupe. Ako si povedal, tie nákupné ceny, tak si zoberme, že keď nakupujú v čase za XY rôznych cien, za XY rôznych dopravných podmienok z Číny, zrazu kontajner už nestojí 5 000, ale 15 000 a podobne. A oni majú častokrát uložené dáta, ktoré sú možno aj roky staré a nejakým spôsobom nie sú updateované, takže tam dochádza presne k takýmto výkyvom. Alebo či už to, hej, pri riadení skladovej zásoby. Hej, že častokrát to tiež riešime, že e-shopár najradšej by, že toto chcem tam mať iba 100 kusov, hej, viem, že mi to klesne na 20, tak dokúpime, hej, a takýmto spôsobom funguje, ale nejakým sofistikovanejším a detailnejším spôsobom neriadia. Ono to funguje, kým ten biznis je relatívne malý, že môžeš to pocitovo riadiť, ale ako náhle to začne akože rásť, čo je ten pozitívny smer, keď správne vyriešiš aj marketing spendy a nákupy a reach a všetko ostatné, tak potom zrazu ti darí, len toto je potom ako hneď, čo sa začne diať, že strácaš prehľad už, čo sa deje a dostávaš sa do veľmi komplikovaných situácií, ktoré by si mohol ľahko predísť. A vlastne, čo to spôsobuje potom, keď tá firma vyrastie, tak je, že začne mať problém akože s cashflowom. No. Lebo to je presne to, že má peniaze viazané v zásobách, má peniaze viazané v pohľadávkach, ktoré im majú poslať vlastne kuriéri, ktorí vybrali za dobierky alebo platobné brány a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne už vedia rásť, dokým vedia zháňať nejaké externé financovanie. Väčšinou nejaký malý kontokorent alebo nejaký že family friends, že pozháňajú nejaké investície. Ale potom v určitom bode narazia do toho bodu, že už ako keby nevedia zohnať ďalšie externé financovanie a v podstate to začne brzdiť akože ich rast. A
to je ten moment, kedy proste treba sa pozrieť do tých útrob toho účtovníctva, že vtedy netreba nič iné vymýšľať, len proste spraviť si tú domácu úlohu, prejsť si poriadne vlastne hlavnú knihu, účtovný denník, všetky náklady, pozrieť si celú súvahu a zistím, OK, tu mi stoja peniaze, tu sa mi kumulujú a proste ako ich odtiaľ uvoľniť. Lebo presne je to o tom viazaní toho kapitálu. Že keď vlastne viem s tým kapitálom efektívne narábať, mám dobré obrátky zásob, hej, že mám dlhú splatnosť záväzkov, krátku splatnosť pohľadávok, tak vlastne tie peniaze viem rýchlejšie otáčať počas roka a často je to o tom, že vlastne stačí mi možno, že aj menšia marža, ale keď to viem viackrát otočiť počas roka, tak je to lepšie, ako keď mám veľkú maržu a otočím to len menejkrát. Rozumiem. A nie je toto už náhodou neskoro, že keď už išom narazí na to, že už mám problémy s cashflow, už som presne, všetci kamaráti a family mi požičali, čo sa požičať dalo, ale toto už mám taký pocit, že už je trošku neskoro, hej, že je nejaký indikátor, kedy tomuto predísť, hej, že ešte nejaký taký iný, ktorý by si mal ešte všimnúť? Môžeš kľudne. Ono je to také, že väčšinou ten indikátor, že je prudký rast a toto sa ti skôr či neskôr stane určite, keď si to riadiš sám, pretože tie procesy na to nemáš nastavené a pripravené, aby si to vedel riadiť, hej. Takže u nás paradoxne to je vždycky ten istý pattern, vždycky tí ľudia sa ozvú, keď je ten problém. To nie je, že niekto sa ozve, že dopredu, že poďme sa baviť o tom, aby som nemal problém, lebo vtedy to nie je prvoradé, hej. V tom bode, keď niekto hľadá serióznych účtovníkov alebo niekoho, kto sa vyzná do tých financií, to je ten bod, kedy má problém a potrebuje ho riešiť. Takže principiálne my vždy začneme pracovať s tým, že riešime akutný problém. Hej. Akože ťažko niekto má taký ten návyk, že poďme si postaviť robustnú infraštruktúru, na ktorej môžeme rásť, hej. Lebo to nie je ten spôsob, ako sa podniká. Ja by som možno ale ešte dodal, že sú svetlé výnimky a väčšinou sú to ako keby ľudia, ktorí už mali predtým nejaký projekt, kde sa vlastne takto dostali do týchto problémov. Hej. Keď začínajú nejaký ďalší projekt, tak vlastne už sa raz popálili, tak tým pádom už oni začínajú to stavať takto od začiatku. Hej. Ale to sú fakt jednotky percent, hej, že väčšinou je to fakt, že každý sa musí popáliť na tej svojej vlastnej chybe. No. A možno malé odporúčanie pre e-shopárov je to, že vtedy, keď si myslia, že všetko fičí, všetko funguje, všetko sa zarába parádne, možno vtedy je ten moment zamyslieť sa aj nad ďalšími vecami, že aby to takto pokračovalo aj ďalej. Hej, že nečakať. No. Hej, nečakať, až keď sa niečo začne podelávať. Teraz sa dostaneme k nejakému takému praktickejšiemu príkladu. Martin, vy už aj robíte pre jedného z našich klientov, pre Kachličkovo. Možno v krátkosti spomeň, že aké zaujímavé veci tam robíte, aby ste vedeli posunúť Kachličkovo. To je presne ten istý model, že akože oni majú super business koncept a ako mne sa veľmi páči, akým spôsobom vedia odprezentovať svoje produkty, ako je možné si ich pozrieť na tých akože showroomoch. Ale ten rast práve spôsobil to, že zistili, že potrebujú dobre byť schopní riadiť svoje akože financie a jednak chápať tomu účtovníctvu a chápať aj tomu, čo sa deje na sklade, čo akým spôsobom akože funguje viazanosť kapitálu, veľká otázka, hej, čo je v zásobách, akým spôsobom to uvoľniť, ktoré veci uvoľniť, hej, akým spôsobom, nejaké techniky, takže tá interakcia bola veľmi zaujímavá, pretože sa mi páčilo práve pokročilo chápanie akože manažmentu, že zobrali tú pridanú hodnotu, hneď sa prispôsobili, upratali si v rámci tých dát účtovníctva a veľmi rýchlo sa posúvajú do tých pokročilejších konceptov, hej. Čo je, akože pre mňa bolo akože také milé to sledovať, že proste mám dobrého partnera na tej druhej strane, ktorý vie oceniť ako tú pridanú hodnotu. A tam je presne to rozdelenie, že väčšinou akože ten setup, ktorý funguje, že my sme väčšinou skôr takí externí partneri ako tých spoločností, s ktorými môžu dennodenne komunikovať tie problémy a nastavovať to a tým pádom nemusia mať vlastného človeka, ktorý by akože sa s tým nejako podtýkal, čo je jednak, že to človeka treba nájsť a treba mať šťastie v dnešnej dobe, že sa tomu rozumie, hej. A tiež nie je úplne vždycky, ako má prístup k tým technológiám a postupom a ako pokročilejšie firmy, ako napríklad TPA, alebo my máme tých klientov tiež relatívne veľa, takže my už ten best practice máme relatívne vychytaný. Hej, rozumiem. Dobre si to aj popísal, hej, že aj tá druhá strana musí chcieť jednak spolupracovať, musí vedieť robiť aj nejaké zmeny a prichádzaš ako advisor, ktorý vie povedať, že OK, teraz sa zafokusujme na túto časť, túto poďme upratať, nestrácame fokus zbytočne s týmito vecami, lebo poznáš ako keby tú najrýchlejšiu cestu, ako sa dostať k nejakým relevantným datám a k relevantnému nejakému dashboardu, ktorý by už vedel začať dávať nejaké informácie, na základe ktorých sa už vie rozhodovať lepšie e-shopár a plánovať do budúcna a ďalšie kroky. No. Čo sa mi páčilo pri Kachličkovo špecificky bolo, že oni veľmi rýchlo pochopili, že ako má hodnota tá informácia, tie dáta, ktoré majú
A nebolo to takým spôsobom, že poďme pre management teraz nejaký statický dashboard vyvíjať, ktorý máme ako raz za mesiac skomplitovaný, ale poďme si nájsť tie jednotlivé dielčie informácie, ktoré rozdistribujeme po tej spoločnosti, aby vedeli s ním proste nákup svojho pracovať, hej? Aby s ním marketéri vedeli fungovať, že v podstate sa demokratizujú tie dáta na dennodenné používanie v tom biznise a tam práve vieme vypakovať tú hodnotu, že čo z toho biznisu dostať, čo z toho value dostať, hej? Aj aby ten owner v konečnom dôsledku nemal všetko v hlave sám a nerozhodoval o všetkom sám. Presne tak. Hej, rozumiem. Juraj, teba by som sa spýtal, že keď tým číslam takto perfektne rozumieš, strel 3, 4, 5 čísel, ktoré by ten e-shopár mal sledovať ideálne na čo najintenzívnejšej frekvencii, aby vedel o tom, že ten jeho biznis je zdravý a že to ide tým správnym smerom. Jasné, tak v prvom rade, tak samozrejme výnosy a nejaké náklady na tovar, čiže je dôležité si sledovať tú hrubú maržu. Fakt, že nie na úrovni ako keby daného mesiaca, ale fakt, že na úrovni každej jednej objednávky. Čo už vlastne dneska nie je problém automatizovane sledovať a počítať. Ďalšia úroveň je v podstate sledovanie si ako keby tých jednotlivých variabilných nákladov, kde oni vlastne majú marketingové, prepravné náklady, náklady na platobné brány, náklady na balenie tovaru, aj na expedíciu, kde vlastne s každou jednou objednávkou ako keby znižujem svoj zisk z toho celkového predaja. Takže vlastne nemá zmysel ako keby tlačiť veľa do predaja, keď vlastne ako keby idem do mínusu už s každou ďalšou predanú objednávku. Čiže to je strašne dôležité mať pod kontrolou. A ďalšia taká vec, ktorá je možno veľmi dôležitá, je akože kompletne fixné náklady. Že veľakrát ako keby majiteľi e-shopu alebo vôbec tá administratíva okolo má pocit, že účtovník ich len buzeruje, aby naháňali odklady nejaké a stále nejaké chcú. Ale v princípe je to o tom, že vy keď neviete vyčísliť kompletne tie náklady, tak vlastne ja neviem, koľko mám fixné náklady za mesiac a že koľko musím zarobiť na to, aby mi vlastne ten cash na účte pribúdal a nie ubúdal. A keď to nemám presne zmerané, tak mám problém. Čiže mal by som vedieť tie fixné náklady, aby som si vedel vypočítať, koľko tých tovarov musím predať, aby som pokryl tie fixné náklady a navyše koľko, aby som vedel tvoriť ako keby zisk. Lebo ten zisk je proste následne sa pretavuje do pracovného kapitálu, ktorý viem potom ďalej investovať do nákupu zásob, do investícií a viem v podstate do expanzie a viem postupne zlepšovať ako keby profitabilitu toho celého projektu. Jasné. A možno aj niekto v budúcnosti, kto má ambíciu predať tento svoj biznis, tak toto bude zase jeho jedna z najkľúčovejších vecí, ktorá mu v konečnom dôsledku najviac ovplyvní valuáciu celého biznisu. Presne. Toto je inak mega dôležité, lebo v podstate dlho sa všetci hnali za obratom. Však to sme videli aj na príklade Dedolesu, že vlastne, ktorí už predávali so stratou každú ďalšiu objednávku, ale snažili sa dosiahnuť tých 100 miliónov eur obrat a vieme, ako to dopadlo. A zároveň tiež skúsenosť, ako keby teraz Dalibor a Citman náš Jim Beamu, keď riešili tú investíciu, točil o tom podcast, kde vlastne bola veľká váha prikladaná akože ebide. Nie ani tak akože veľkosti toho obratu, ale v podstate ebide. Že vlastne po tých celých problémoch globálnych, ktoré sa posledné roky odohrávajú po celom svete, tak tí investori sú oveľa opatrnejší a vyslovene robia valuácie na základe ocenenia tých firiem na základe EBITDA. Čiže je strašne dôležité presne pozerať sa nielen na tú top line a na tie výnosy, ale ísť dole po tých jednotlivých úrovniach, ako sme si hovorili, cez tie variabilné fixné náklady až na tú EBITDA a tá musí byť presne vyčíslená a musí byť hlavne dlhodobo udržateľná. Martin, z tvojej strany pridať nejaké ešte čísla a dáta, ktoré by mal sledovať e-shopár? Ja primárne to, čo Juraj povedal, by som zreiteroval. My väčšinou sa na to pozeráme trochu akože z iného pohľadu, takisto, ale na percentuálnej úrovni. Čiže v podstate dekompozícia toho pricingu, ako produktová marža, hrubá marža, percento EBITDA, hej? Kde my sa to snažíme tých našich klientov motivovať, aby sa tú EBITDA si udržala 15 až 20%, čo pri e-commerce je trochu akože prehnané, hej? A je dosť náročné sa tam dostať. A dodatočne k tomuto, a pre mňa kľúčové čísla sú obratka zásob, že proste koľkokrát otočím zásoby ročne. A ak to je menej ako 3-krát, tak akože máme problém. Akože nie, že problém, ale nie je to ideálne. Máme klientov, ktorí to robia s menšími ako obratkami, ale majú za tým ako veľmi vypracovaný spôsob, prečo to robia. Nakupuješ v správnom čase so zľavami. Držíš to a potom, keď vypredajú sezóny
ale musíš tam mať správny buffer a potom ten pricing to musí zodpovedať a hlavne na to musíš mať kopec cashu, hej, akože v tomto prípade. Takže otázka, že koľko tých investícií máš, ale viac menej presne, že percentá a koľkokrát ročne to otočím, hej. Že na konci dňa pri tom e-shope alebo pri hociakom commerce biznise tá matematika je jednoduchá. Ja som to hovoril, že lepšie mám 2x20 ako 1x30, hej. Ale nemôžeš to robiť plošne, lebo si zlikviduješ maržu, ale musíš správne aplikovať tie discounty na veci, ktoré sú elastické na tom trhu, že trh na to reaguje a používam to na tie veci, ktoré chcem z toho skladu vystrieľať, lebo mi držia kapitál. Čiže musíš byť akože schopný relatívne inteligentne s týmto pracovať. Tá matematika je jednoduchá, len treba to vedieť správne použiť. Blížime sa k záveru podcastu, tak možno Juraj, z tvojej strany by ma zaujímal nejaký brutálny fuck-up, ktorý ste objavili práve takto v číslach, že ponorili ste sa do dát e-shopu a zistili ste, že vieš o tom, že sa ti deje takáto a takáto vec. Bavili sme sa aj o niečo s platobnými bránami, s nejakými visiacimi peniazmi z platobnej brány. A však nemôžeme menovať konkrétne, ale tak skús nejaký taký topový fuck-up, ktorý ste objavili. Poviem o tých platobných bránach, tak vlastne tým, že veľa transakcií beží ako keby cez tie platobné brány, a vlastne platobné brány vyplácajú jedenkrát za týždeň, jedenkrát za mesiac, tak vlastne väčšina e-shopov si akože nesleduje to saldo, ktoré vlastne im dlží, či sú to prepravcovia, alebo či sú to platobné brány. A my keď sme vlastne takto prevzali jedného klienta, všetko sme to spárovali ku každej jednej objednávke, vyčíslili a vedeli sme ako keby, že OK, platobná brána teraz dlží toľko a toľko peňazí podľa našich dát, tak vlastne sme konfrontovali informovali klienta, konfrontovali platobnú bránu. Platobná brána samozrejme povedala, že máme to určite zle. Tak sme mali call s finančným riaditeľom tej platobnej brány a poskytli sme mu dáta, o 2 týždne prišla odpoveď, že áno, tých 70 000 eur vám teda pošleme. Čiže máte dáta správne. Takže netreba sa spoliehať na to, že ak ja to nemám pod kontrolou, takže ten môj partner to má pod kontrolou. Je vysoko pravdepodobné, že nemusí mať a teda treba to vedieť skontrolovať. Jeden si myslí, že druhý to má pod kontrolou a druhý si myslí, že to má prvý pod kontrolou. Tak presne, oni nepýtajú, tak im neposielam a ja si myslím, že to mám všetko vysporiadané. Ale ešte by som dodal jeden, kde vlastne, čo bol možno ešte horší, je, že vlastne tým, že vlastne nedodávali všetky podklady svojmu účtovníkovi a ten účtovník mal bordel v tom účtovníctve, tak on si ich ani nepýtal, nevedel, čo všetko si má pýtať, tak vlastne firma vyšla mega profitabilne, že mala napríklad 2 milióny eur zisk. A potom ale sa čudovali, že kde je ten zisk, lebo nevidia ho ani v zásobách, ani vlastne v keši, ani nikde. A my keď sme vlastne vyčíslili tie všetky chýbajúce podklady a objavili sme, že vlastne obrovská suma je v pohľadávkach voči spoločníkovi, to znamená, že účtovník účtoval všetky transakcie, ktoré odišli z bankového účtu, tak zbieral na jednom účte. Samozrejme, keďže majiteľ e-shopu si nikdy nepýtal hlavnú knihu, tak on nevidel, že kde sa to tam zbiera účtovnú závierku štatutárnu nepozeral. Takže vlastne tam sa nazbierala celkom slušná kúpka peňazí. No a vlastne potom podľa toho jednal, hej, takže myslel si, že má 2 milióny zisk, tak začal ako keby investovať, míňať peniaze, lebo však ako mám ich kopec. A my keď sme to vyčistili, tak zistil, že ten zisk nebol 2 milióny, ale len 300 000. A čo s tým bolo spojené? Tak zaplatil oveľa väčšiu daň z príjmov, ako musel. Takže prvé, čo sme urobili, sme podali dodatočné priznanie a pýtali si naspäť peniaze ako z tej dane z príjmov. Druhú vec, ktorú sme urobili, je, že keď sme zistili, že vlastne tam je veľká suma peňazí, ktorá je bez dokladov, to znamená, že on niečo nakúpil, odviedol DPH, ale nepýtal si ho naspäť. Takže vlastne keď sme získali všetky tie doklady, tak sme získali ďalší kopec peňazí z tej DPHčky naspäť. Takže tým, že len sme v podstate urobili poriadok v účtovníctve, tak zrazu sme získali kopec peňazí už len od štátu späť do toho podnikania. No a vlastne mohol začať ako keby ten majiteľ riadiť tú firmu na základe reálnych dát. Hej. Martin, strel nejaký topový fuck-up u vás, ktorý ste objavili? My tie fuck-upy väčšinou sú v tom, že otvoríme zásoby a potom sa pýtam toho vlastníka, čo to ponakupoval, na čo to drží, čo s tým plánuje robiť, hej. Ale ja väčšinou sa rozčulujem, keď akože vidím, ako ľudia potom pracujú s tými cenami, niekedy zlacňujú veci, ktoré nie je vôbec dôvod zlacňovať, alebo ideme teraz, že Black Friday, všetko dáme minus 30%, ale prečo dáme veci, čo sa mi točia bez problémov, prečo dávame dole cenovo, že tu mám takú ušlú maržu, hej, tak to sme sa raz vyhádali akože s klientom, že proste si nemyslím, že to je správne a nemal by to robiť. A najväčšia sranda bola, že všetci predali veci na Black Friday, títo chalani nie. A potom na Vianoce proste mali tovar, ktorý predávali za fulku, hej. Takže to sú také veci, že dosť často máme také, že opačné názory, asi to vydiskutujeme a vieme potom ten výsledok oceniť, že ako dopadne. Dobre, a mám tu ešte na vás poslednú otázku takú pripravenú. Čo
Juraj, podľa teba by mal spraviť e-shopár teraz od tohto podcastu prvý mesiac tak, aby sa možno posunul v tejto téme účtovníctva a daní a tohoto poriadku dát? Ako prvé by som určite odporúčal kontaktovať svojho účtovníka, vyžiadať si hlavnú knihu. Ak mi ju nebude chcieť poslať instantne, viem, že mám problém. Takže vlastne hneď, keď mi ju pošle, tak vlastne otvoriť si ju a dať si s ním meeting a prejsť si riadok poriadku, či mi vie vysvetliť každý zostatok na účte, aby mi aj vysvetlil ten príbeh za tým, že nie len že nejakú zjednodušenú verziu, ale že prečo je tam taká suma, prečo sa medzimesačne zmenila. A keď prejdem vlastne všetky tie riadky v hlavnej knihe, tak vlastne uvidím, že či proste, či mi tam nie čaká na mňa nejaká časovaná bomba, ktorá sa kumuluje, a prípadne, či nie je potrebné ako keby sa začať zamýšľať nad nejakými inými vecami, nad ktorými som vôbec neuvažoval, ale takto si viem perfektne spraviť inventúru vlastne všetkého, čo sa deje v mojej firme a aké peniaze vlastne, ako tečú firmou, ako sa transformujú a kde prípadne sú zabrzdené. Martin, čo by si ty odporúčil? To je ťažko, my sa ako väčšinou povedať na tie biznisové veci, okrem toho, že teda presne to, čo Juraj povedal, dostať sa k dátam a zamyslieť sa, že či viem si odpovedať na to, čo som včera predal, aké veci, s akou maržou, prečo som to predal, hej, koľko mám na sklade, čo sa predáva. To sú také základné veci, že ak toto nemá, tak akože mal by to začať riešiť už teraz, hej. Skôr také akože možno biznisové, čo vidíme u klientov, hej, že prvá vec zamyslieť sa nad tým svojím akože biznis konceptom, nestavať proste e-shop na Slovensko, hej, akože mal by to stavať minimálne na región, hej, aby to bol schopný vyškalovať a aby mal kam rásť, lebo ten biznis momentálne skôr není v rastovej fáze a opačnej. Že to sú takéto ako základné veci, že zamyslieť sa nad tým biznis konceptom, zrátať si tie základné percentá, či mu to vychádza profitabilne alebo nie, aby vôbec mohol rásť. Keď mu to nevychádza aspoň na 10%, hej, čo veľa akože e-shopov nemá tie percentá, hej, ale akože tie veľké e-shopy môžu robiť proste menej ako 10%, tie malé musia robiť ten biznis inak, hej. Nemali by byť čisto proste pre predávači tovaru, pretože to, čo vidíme, tak veľa z tých výrobcov si stiahuje ten predaj napriamo k sebe a všetky títo akože predajcovia v rámci e-commerce strácajú hodnotu v rámci toho distribučného reťazca. Treba sa zamyslieť, akú pridanú hodnotu dodávajú do tej distribúcie. Väčšinou to funguje tak, že ten e-shopár je v podstate marketingový kanál toho výrobcu, ktorý mu vlastne komunikuje na tú komunitu a pridáva hodnotu. Čiže to sú také základné otázky, že prečo vlastne akože podnikajú, aká je ich pridaná hodnota a či to vedia robiť proste s dobrým percentom. Rozumiem. Dobrá indícia, ak si nevie odpovedať na tieto základné otázky, tak už vie, že mu začína nejaký problém a možno na to prišiel ešte skôr, ako bude mať problém s cashflow. Takže to pevne veríme. Super. Ja si myslím, že sme si vyčerpali tému. Ďakujem pekne Juraj Tobák za TPA Slovakia. Ďakujem pekne za pozvanie. Pekne. A Martin Duben, ďakujem z One Tribe Advisory. Ďakujem pekne, ja. A my sa uvidíme pri ďalšom podcaste eShop Toolkit. No a dnes sme opäť sedeli u nášho klienta Exterio na jeho super sedačkách na záhradu, takže určite čeknite aj stránku exterio.sk. Ďakujem pekne a vidíme sa pri ďalšom podcaste.